8. ročník renomovanej súťaže CRF Open Competition v gyme Red Up Fitness dal poriadne zabrať. Organizátorom aj samotným súťažiacim z celého Slovenska aj z Maďarskej republiky či z Česka. 90 súťažiacich svorne chválilo rozmanitosť disciplín. Ahoj, predstav sa nám. Zdravím, Michal Kratochvíl a sú z Ostravy, Česká republika. Ako sa ti to tu vidí dnes? Hej, dobre, daří sa zatím. Pekné workouty, spokojený. Teď bude chuťovečka. Čo to bude? Spírání, komplex, velice náročný a každý si něco z toho vybere. Chodíš sem pravidelne na tieto súťaže? Po druhé. Bol som v loni, ale to som vlastne znova. A konkurencia je veľká? Hej, vždycky je konkurencia veľká. Vždycky. Vždycky je... V loni som byl ale do 35, letos už som 35 nad, takže je to, ale vždycky je to, s každým po práce je to výzva. A prišiel si pre medailu? Rád bych, ale bude to ešte strašne moc ťažké. S kým si prišiel? S bandou kamarádu, přátel, z Koliery CrossFit Ostrava, je nás tady 6 celkově a pobijeme se nejenom mezi s náma, ale i se soupeřema a nechceme mi to dát zadarmo. Ahoj, predstav sa nám. Ahoj, ja som Andrej. Odkiaľ? Bývam v Bratislave. A si tu prvýkrát? Áno. No tak povedz nám také prvé dojmy svoje, ako sa ti to tu páči? Prišiel si súťažiť? Aj súťažím, áno. Prvé dojmy boli aj prvé, aj posledné, výborné, užili sme si to, takže super. A ty si súťažila? Áno. A teda konkurencia je dnes veľká? Konkurencia je veľmi, akože bolo to náročné, všetci boli výborní. Delili repy, tak by som povedal. Tak povedzte nám prosím o tých disciplínach, čo všetko sa tu dnes dialo? No tak boli aj kondičné tréningy, boli aj spieračské tréningy, bolo to aj na rýchlosť niektoré, že vypne človek hlavu a ide, potom niektoré oslabili ruky, všetko, taký komplex všetkého. Dobre to teda ten organizátor vymyslel? Veľmi dobre a finálový je vlastne hlavne gymnastika na hrazde, takže im držíme palce. A vy už teda nesúťažíte? Už nie, len teraz. V čom si ty najlepšia? Čo som najlepšia? Andrej, v čom som najlepšia? Gymnastike. A ty, Andrej? Tímového ducha. Ja mám všetko narovnako. Ahojte, si súťažila? Áno. Odkiaľ si? Z Dunajskej Stredy. Ako sa ti to tu páči? Super, je atmosféra. Dobré workouty. Dobre. Všetko. Čo znamená tie workouty, povedz, pre nás laikov? Proste tie cvičenia, čo robíme. Však je to silový tréning, je to vytrvalostný, gymnastiku budeme vidieť čoskoro, takže všetko máme, taký mix. V čom si ty najlepšia? Po spieraní, to som vyhrala. No tak blahoželáme. Prečo to taká krásna baba robí? Pre zdravie. Aj psychicky, aj pre zdravie, pre seba hlavne. Čo by sme odkázali našim divákom? Prečo by mali cvičiť? Pre seba. Nech si nájdu pre seba čas, pre svoje zdravie, pre telo, pre rovnováhu, pre oddych. Aby sme ukázali aj mladým ľuďom, že áno, existuje niečo aj po počítači, aj po telefóne. No vyzerá to, že ty tu dnes nesúťažíš? Nie, ja už mám po kariére. Aha, má si nejaké zranenie? Nie, to iba vtip. Ja predávam. A čo také predávaš? Mi ide lepšie ako súťaženie. Čo také tu predávaš? Všetky možné doplnky na cvičenie, čo potrebujú atléti. Pásky, švíhadlá, ponožky, bandáže. Ako sa ti tu páči? Tak my spolupracujeme s Michalom Kišom už niekoľko rokov a vždy je tu super atmosféra. Povedz nám teda niečo o Mišovi. No je super človek. Naposledy som s ním telefonoval
a akurát som mu hovoril, že nechápem, že ako to zvláda, toľko stresu všetkého organizovania súťaží, takže klobúk dole pred ním. Predstav sa nám. Som Petra. Što? A odkiaľ? Z Nových Zámkov. S kým sem chodíš? S manželom. A máme tu nejaké zranenie? Alebo? Nemáme zranenie, to je príprava na ďalší workout, lebo budeme na hrazde. A to je ochrana vlastne pred tou hrazdou. Počuj, čom si ty z týchto vecí najlepšia? Fú, tak to neviem. Ale možno v tej konzistencii, že trénujeme všetky cviky, zo všetkého to nejakým spôsobom dokážeme urobiť a trénujeme už dlho a s tým môjim mužom sme podľa mňa celkom dobrá dvojka. Takže aj tu súťažíte ako taká dvojka? Áno, ako pár. Ako to vidíš, je tu veľká konkurencia? Myslím si, že primeraná tomu, že je to amatérska súťaž. Koľka ty krát tu súťažíš? Joj, to neviem, ale už veľakrát som tu súťažila. Podľa mňa 6-7 krát určite. Dajme nejaký odkaz teda tým Novozámčanom. Prečo by sa mali tiež prísť? No, lebo ten šport a ten pohyb pomôže nielen telu, ale aj duchu a treba chodiť a treba cvičiť jednoznačne. Tak, ako vidím, zrejme doprovod niekoho. Doprovod, áno, Anton Kosoru. Odkiaľ? Topolčianky. V čom súťaží a s kým? Crossfit samozrejme a s kým sami? Sami, on je sám za seba. Aha, a ty cvičíš? A ja cvičím. Teraz síce som na materskej, ale pomaly sa vraciam a ja už naspäť. Po materskej to chce asi ako naozaj takú postupnosť, že? Áno, áno, pomaličky začnem, ale však mám dobrého trénera, teda priateľa, takže s ním to pôjde oveľa jednoduchšie. Ste tu koľkátykrát? Už ja som tu s ním druhý rok. On je už viackrát, ale druhý rok sme tu spolu. Ako sa vám tu páči? Veľmi príjemná atmosféra, super ľudia. Super organizácia, takže... Poznáš aj Miška Kiša? Áno, samozrejme. A poznám o ňom niečo? Nie až tak osobne, ale teda viem, že je usporiadateľ a teda robí rád tieto súťaže a robí to skvele. Takže veď to vidieť, koľko ľudí tu je, takže takto z tejto strany ho poznám. Ako to bežne robíš ty teda? Ako si to robievala? Koľkokrát týždenne si cvičila? Keď sme ešte nemali malého, tak to bolo každý deň, ale už samozrejme teraz som rada, keď mi to vyjde tak dvakrát do týždňa, takže, ale bude to samozrejme navyšovať a navyšovať, ale zatiaľ teda takto. A ako to vidíš, pomohlo ti to niečo napríklad počas tehotenstva, znášala si lepšie tú záťaž? Ja si myslím, že áno, dosť som tým bola odsudzovaná, keď ma videli vo fitku s brúškom, že teda nemala by som, mala by som už oddychovať, ale... No, stále máme tieto mety pred sebou. No, ale ja si myslím, teda aj priateľ bol toho názoru, že určite to pomôže aj pri pôrode, aj potom pri tej rekovalescencii, čiže myslím si, že mi to pomohlo. A čo tu máme v kočiku? Chlapčeka, Lukaska. Lukasko bude asi tiež s vami cvičiť už o chvíľku? Dúfam, veľmi v to verím, že pôjde v našich šlapajách. Tak. Odkiaľ ste? Prešov okolie. Tak to je poriadna dielka, prečo ste dnes prišli? Tak lebo milujem tento šport, takže... Ja, že vyhrať? Aj to. Len keď vidím, aké sú tu korby, tak je to dosť náročné. Takže konkurencia poriadna? Samozrejme, samozrejme. Všetci sú úžasní, všetci sú perfektní, majú natrenované, takže klobúk dolu pred nimi. A ste tu niekde prespali, alebo? Áno, ubytovanie sme tu mali v Nových Zámkoch a teraz už len cestujeme domov po súťaži hneď. No a ako to vidíš, tá medaila pôjde s tebou? Rád by som povedal, že áno, ale objektívne asi nie. Ale tak dúfam, že aspoň to finále bude, tak uvidíme, ako sa dopracujeme. Chodíte sem pravidelne, alebo ste tu prvýkrát? Prvýkrát som tu, takže... Tak to dajme dojmy, aké to tu je? Viete čo, super, super, fakt akože úroveň je tu veľmi dobrá, workouty sú perfektné, fakt akože veľmi mi vyhovujú workouty, takže ja som spokojný so všetkým, takže nemám čo vytknúť, čo dodať. Tak... Kde všade chodíte na súťaže? Viete čo, Prešov, Kežmarok... A potom ďalej ešte v spierajské súťaže, hej, ale tak to už je mimo trošku toho crossfitu, takže hlavne ten Kežmarok a tuna. Odštartoval som to dnes a verím, že sa tu ešte... Takže vidíme sa tu aj o rok? No určite áno. Dobre, tak dajme ešte taký odkaz našim divákom. Prečo by mali ľudia cvičiť? Tak určite preto, lebo je to zdravé. V prvom rade je to zdravé. A keď sa chcú cítiť dobre, vyzerať dobre a mať sebavedomie, zdravie, tak určite cvičte. Cvičte! Zdravím, tak nejaká špeciálna kategória seniorov, alebo? Aj taká kategória to není, ja mám C60, 63 presne. A s kým ste prišli? Z Nitry s chlapcem, čo tam cvičia Momentum Training Center. Tak s ním. A prečo ste dnes tu? Lebo ma to baví, crossfit, aj cvičím ho, takže ma to baví, tak preto som tu, aby som videl výkony chlapcov. Aj si niečo odkúkal prípadne?
Jasné, tu sa dá veľa, veľa, veľa vecí ešte obkúkať, ktoré neviem a ktoré by som chcel vedieť. Čo také ešte neviete a chceli by ste vedieť? No, napríklad maslapy, ktoré budú vo finále, tie by som chcel vedieť, ale ešte zatiaľ ich neviem. A tieto cviky vyzerajú tak možno aj nebezpečne pre takých starších ľudí. Čo na to poviete? Všetko záleží od váhy, viete, že nakoľko si človek trúfa a musí mať techniku. Keď má techniku, tak by to nemal byť problém. Ako sa vám tu páči teda? Veľmi dobre, paráda. Bol som aj v lete sa pozrieť, keď to bolo na tej škole a teraz tu je to perfektne zorganizované, paráda. Ahoj, predstav sa nám. Anton Kosoru, zo Zlatých Moraviec. Ako sa vám tu páči? Vynikajúco, ja som tu skoro každý rok a vždy je to príjemný deň, veľa zážitkov, ľudia sú tu perfektní, ja sa sem vraciam rád. Vždy. No vyzeráš tak, že si aj tréner. Ako mám svoju skupinu, tam v Moravcach aj trénujem, snažím sa. No udržiavam sa, bavím aj súťažiť, ja som taký súťaživý typ. Tak. A vidím, že maličkému tento zvuk a nič iné nič nerobí. Nie, nie, ako je zvyknutý. Sice má len 2 mesiace, ale snažíme sa ho aj trošku takého hlučného prostredia dávať. Nech si zvykne, lebo toto bude jeho druhý domov. Ako hodnotíš dnešnú súťaž? No, nakoľko som si natrhol šlachu na bicepse, tak pre mňa dosť smutne, ale workouty vynikajúce. Tu sa človek vždycky musí premôcť. Miško vždycky dobre vymyslí, ale páči sa mi to tu aj organizačne. Každý rok je to lepšie a lepšie, nové vychytávky. Ja som strašne spokojný. Ja sa sem aj rád vraciam vždy. Máte aj v Zlatých Moravciach niečo takéhoto? Nemáme. Bohužiaľ, nemáme. Není tam ani to fitko, není také prispôsobené. Máme tam len takú funkčnú miestnosť, tak sa snažíme teda koľko toľko, ale tam to ešte není tak rozvinuté. Miško, prvá takáto veľká súťaž v tomto roku? Áno, je to prvá súťaž, je to naša tradičná marcová súťaž, je to súťaž športového klubu Redout Fitness, ktorá sa každoročne koná v marci, aby sme privítali jar a naštartovali dobrú pozitívnu energiu na celý rok. No si poriadne nahajpovaný aj tentokrát. Ja som stále nahajpovaný, takže to je v poriadku. Povedz nám niečo o tom, kto všetko tu je a čo sa tu deje? Je to už, ako som spomínal, tradičná súťaž Redout Fitness CFR Open Competition. Je to pre začínajúcich, ale aj mierne pokročilých atletov vo funkčnom fitness, čiže v crossfite, kde ich testujeme na všetky fyzické aspekty. Je pre začínajúcich, to tu tak nevyzerá môj. No každý sme niekde začínali, ale už začínajúcich v rámci súťaženia, hej. Pretože niektorí si prídu len súťaž vyskúšať a niektorí to berú už ako nejakú prax alebo testovanie sa do ďalších vyšších súťaží európskeho formátu. Máme tu Maďarsko a Českú republiku. Je tu 90 atletov, áno, a súťaží tu vlastne, máme tu kolegov z Maďarska, z Česka, z Rakúska a tento rok Poliaci boli na ceste, ale otočili sa na polceste, takže niečo im do toho prišlo rodinného. A máme tu 3 workouty. Súťaž vždy staviame na 3 kola, kde sa snažíme atletov otestovať čo najfarebnejšie a následne z toho sa spraví cut, čiže súpis najlepších, ktorí postupujú do finále. Kto to celé vymýšľa, ty? Vždy stojím za tým ja. Dobre, a teraz nasleduje vlastne to finále. Áno, finále nasleduje, kde postupia vlastne 5 najlepší z každej kategórie. A čo dostanú v závere dňa? Diplomy? Záver dňa, dobrý pocit, umiestnenia na pódiu, ďalší postup, ktorý sa môžu zúčastniť na našom jesennom kole, takže automaticky postupia výhercovia do nášho jesenného kola a samozrejme majú darčeky a prekvapenia od našich partnerov. A kto podľa teba vyhrá? Bude to od nás niekto? No, ja pevne verím, lebo každý športový klub si chce staviť na svojho koňa v úvodzovkách, takže ale... A máme tu koňa? Máme tu kone. Čo všetko ešte chystáš? Chystáme toho viacero tento rok, ako vždy, však máme tu len jar, sme privítali prednedávno prvý jarný deň, takže chystáme opäť aj náš letný festival, ktorý bude tentokrát aj na kúpalisku, takže to bude viac rodinné, viac krásnej atmosféry a viac voľnej v rámci športu. Potom máme samozrejme 2 charitatívne akcie, jedna bude teraz 20. apríla a druhá bude pred koncom júna. Dobre, tak pozmeš nás, dúfam. Samozrejme, všetci ste vždy srdečne vítaní.
Okrem toho pozve aj našich divákov. Milí diváci, opäť srdečne vás všetkých pozývam nielen na naše športové podujatia, či už charitatívneho alebo výkonného programu, ale aj do nášho športového klubu Redout Fitness, kde sídlíme na Viničnej 8 a všetci ste srdečne vítaní. Znova a znova zdôrazňujeme aj my. Hýbať sa treba. A nikdy nie je neskoro začať. Skúste napríklad ich charitatívnu spin akciu, ktorá sa bude konať už 5. krát, a to 20. apríla. Oslovte svojich kamarátov a vyskúšajte svoju silu, vôľu či vytrvalosť. V tomto prípade okrem dobrého pocitu z pohybu zažijete aj súdržné emócie z adresnej pomoci niekomu, kto to naozaj potrebuje.